Vyšiel chlapík k psychiatrovi, hovorí, prosím, pán psychiatr, ja strašne mám obavy, že pod mojou posteľou je krokodíl, ja sa ho hrozne bojím. Ale tu máte lieky, to nemyslíte na to? No, zaberú lieky, bude všetko v poriadku. Príďte sa mi ukázať, prosím, o týždeň. O týždeň chlap ešte viac vystresovaný. Nič, vôbec. Pod mojou posteľou proste mám, je ten krokodíl, ja sa hrozne bojím. Vymeníme vám lieky. A hlavne nemyslíte na to, vôbec sa nebojte, to o týždeň príďte určite. Dobre, ďakujem, ale strašne sa bojím. Nie, krokodíl, nie, chodte. Odišiel, prešiel týždeň, nič, chlapík nechodil k tomu doktorovi. Ďalšie dva dni, tak doktor hovorí, tak ja sa skúsim navštíviť toho chlapíka. Zazvoní. Dobrý deň, prosím vás pekne, ja hľadám pána Millera z 3. poschodia. Neviete, že čo s ním je? Ježišmarie, viete, on zožral krokodíl. Takzvaný spacák. No, si toto predstavte, zožral krokodíl. Nemyslíte vážne, no? Ako sa povie predávač plazov jedným slovom? Krokodíler.